Priatelia, Seruste, Rozhovoria, BSG VRSK, vidíme sa pri 400 subscriberovom ove špeciáliku. Ja tejto špeciály moc nemusím, lebo proste nie sú to také veľké čísla, že čo by sme museli oslavovať. Ale pre mňa je to veľké číslo. Dúfam, že pôjdeme stále vyššie a vyššie a že sa budeme mať dobre a v bavlnke. Dneska, ako ste si z názvu všimli, je to karaoke špeciál, hity 80-tých, letcov tady. Ja som si dal oné pár rokov, nevypadám jak Palo Habera, 90. roky, Pala Haberu, karaoke tu nemám. Dneska nás čakajú tri populárne piesne, karaokeové, áno, karaokeové. To na YouTube, všetko je pripravené, hlasitosť parádna, budete ma očuť spívať, deti moje. Na parádu užijeme si legrácku. Máme tu od Queenu I Want to Break Free, potom od Gloria Gaynor I Will Survive, to musíte poznať. A potom tu máme I'm So Excited, Pointer Sisters. Priatelia, môžeme začať, dajte si vaše sluchátečka alebo naladte reproduktory a ideme na to. A 1, 2, 3, vôbec sa nehambím, ja som veľce herecký talent, herecká hviezda, vôbec mi to nevadí, ideme na to. Trošku som sa chcel aj zladiť do retro štýlu, dúfam, že retro štýl som zladený. Pozrite, som to stále ja. Musíte si možno mysleť, že zase zavíta čúza, nezavíta nikto. Som tu ja. Hity 80-tých let. Karaoke, let's go singing. Prvá skladba je Queen, I Want to Break Free. Karaoke, priatelia, ideme na to. Každá skladba bude celá zaspievaná, užijeme si legrácku, máme minútku 45, k dobru, ideme na to. 3, 2, 1, ideme. Dobre, legrácka toto, ja som na to pripravený, dlho som to nachystával, všetko. Ideme na to. Nemám tu mikrofón. Toto poslúži. Ne, ja to vylepším, všetko vylepším. Viete, musí to byť autentické. Mikrofón není k ničomu pripojený, je to len taká sranda. Je to normálny mikrofón, čo som používal, ale nevadí, pokračujeme, ideme! Queen, I Want to Break Free, karaoke, na mojom YouTube channeli, 400 subscriberov, špeciálik, ideme na to. Ideme na to, pripravte sa. I want to break free. I want to break free. I want to break free from your life. So you're so satisfied, I don't need you. To som dojebal. I got to break free. God knows I want to break free. Ide mi to zatiaľ dobre. I'm falling in love for the first time. This time I know it's for real. I'm falling in love. Yeah. God knows I'm falling in love. It's strange, but it's true. Hey! I can't get over the way you feel like you do. But I have to be sure when I walk out the door. Oh, I want to break free, yeah. Oh, I want to break free. Oh, I want to break free. Na parádu. Ja môžem ísť aj do talentu spívať, aký som dobrý. Ale ešte minútku a pol! Fuh.
But life still go on. I can't get used to living it out, living it out, living it out you by my side. I don't want to live alone. Hey! God knows, got to make it on my own. So baby, can't you see, I've got to break free. I've got to break free. I want to break free. Yeah. I want. Free, break free, oh yeah. Práci na toto bol prvý karaoke, oné. Mám tu umelý vlas, fuj. Fuj do prdele. Prvé karaoke zvládnuté na výbornú. Hej, ja som chcel normálne pre vás natočiť SingStar cez PS4, ktorý tam bol zadarmo, ale z nejakého dôvodu mi to nechcelo ísť. Neviem prečo. Bolo to na piču. Dobre, toto sme zvládli na výbornú. Teraz tu máme I Will Survive, Gloria Gaynor. To musíte poznať, to je legendárna pieseň, Kaja Gotu. Ideme na to. Pripravte sa, ideme. Druhé kolo. First I was afraid, I was petrified. Keep thinking I could never live without you by my side. But then small spent many nights thinking how you get me wrong. I grew strong and I learned how to get alive and saw your back from outer space. I'm just walking to find it here without just said looking at my face. No pictures of the letter, I'll change it to be luck. I should have the many rules in the key now. No, do piči, to je rýchle jak kokot. To sa nedá spraviť do piči. Nevadí. My to dáme. Toto musím tak spraviť oné tak na ostro, na sucho. Lebo to, hej, to sa nedá. Toto ide strašne rýchlo. To ide strašne rýchlo, jak hovado. Kokos, keby tu mal Pálko Habera... Počkaj, ale nemá tu Pálko Habera, oné. Karaoke. Má tu Pálo Habera karaoke. Viete čo, dáme si Pále Haberu. Musí byť aj niečo slovenské. Držím ti miesto. Tu je. Potom je tu. Pálo Habera. Je to vo hviezdach, myslím si, že to by mohlo byť dobré. Skúsime to. Skúsime to teda. Skúsime. Je to vo hviezdach! Ale to je pičovina. O, ja som odmahal. Dobre, viete čo, dokončíme si toto. Dobre. If I have no for just that one second, you'd be back to bother me. Tu sme skončili. Go on, go walk the door. Just turn around now, cause now you're not welcome anymore. I went around the one who tried to hurt me with goodbye. Did you think I crumbled? Did you think I had a down and die? Oh, I know I will survive. Oh, as long as I know I how to love, I know I stay alive. I've got all my life to live, and I've got all my love to give us survive. I will survive! Hey! Moc rýchle na mňa, moc rýchle, nevadí. Už keď sme to začali, spravíme to aj vínko, nič sa nebojte. It took all the strength in our head to fall apart. Keep trying hard to make the pieces of my broken heart. And I spent all so many nights just feeling sorry for myself. I used to cry, but now I hold my head up high and sorry at me. Somebody knew I'm not the chain and I believe the person still in love with you. And so you felt like dropping in and just next week you'll be free. But I'm loving this, I'm loving for someone who's loving me. I won't go walk the door, just turn around now, cause
you're not welcome anymore. One wretched one who tried to hurt me with goodbye. Did you think that crumble? Did you think I let down and die? I'm not lying. I will survive. Always on the lowest, I don't know you how the lowest stay high. I've got all my life to live. I got all my life to give. I'll survive. I will survive. Oh. Go, no go. Walk out the door. Just turn around now. Cause you're not welcome anymore. Oh yeah. One wretched one who tried to hurt me with goodbye. Did you think I crumbled? Did you think I let that one die? And I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know stay alive. I've got all my life to live. I got all my life to give. I'll survive. I will survive. I will survive. Kokos, bolí ma hrdlo jak hovado z toho. Moc rýchle to na mňa bolo, ale myslím, že super. Wow, takže skončil na druhé karaoke kolo. Palko Havera nevyšiel, lebo to bola normálna pesnička, proste debilina. Takže nevadí. Ty kokos, čo vám hrabe? Nie, hey, normálne toto je prča, ja to užívam jak hovado. No dobre. Takže máme tu teda poslednú pesničku. Pointer Sisters, I'm so excited, myslím si, že to poznáte všetci, bolo to aj vo veľa filmoch, je to dosť známe táto pesnička, myslím si, že to poznáte veľmi dobre, takže ja si myslím, že by sme si to mohli dať. Chlapci moje, dievčatá moje, ja rád robím takéto debiliny, ale hej, už ma tak bolí hrdlo. Ak náhodou by ste chceli dakedy toto, že ešte raz, ale že ne, žiadny špeciálny nič, není problém, zase vyhľadáme nejaké písne staré a bude to. Dobre, Pointer Sisters, I'm so excited, karaoke pesnička, posledná v dnešnom špeciáliku, ideme na to. Mikrofón je na ozdobu, není zapojený, nikde nebojte sa. Ja som si to nepripravoval, potom nepripravoval som si to, to je všetko na ostro. Tonight, we're gonna make it happen! Tonight, we'll put a lot of things aside! Toto neviem spievať vôbec, neviem. Giving this time and show... Počka, viete čo, toto je debilina. Ja si musím asi najskôr zistiť, ak sa to spieva, lebo spievam to úplne od veci. Áno. Naučiť sa to spievať, a lebo toto je trápne, nelúbi sa to ani mne. Naučiť sa to spievať a potom sa vrátime. Za chvíľu som späť. Zistil som, jak to fajnovo oné spravíme. Takže musím si to pustiť iba v pozadí. Myslím si, že tak sa mi to bude lepšie robiť aj spievať, lebo absolútne netuším, jak to mám spievať. Toto je docela ťažká pieseň, aj keď to poznám, nepočul som to dlhé roky. Ja hovorím, ak by som bol nejaký 30-tník, ty kokos, ale to vôbec nevedel, že som to dlho nepočul túto pesničku a neviem ju spievať. Takže teda pustíme si to v pozadíčku. Tonight we're gonna make it happen. Tonight we'll put a lot of things aside. Giving this time and show me some affection. We're going for those pleasures in the night. Mi to ide. I want to love you, feel you, run myself around you. I want to squeeze you, please you, just that can't be enough. And I, real slow, we'll let it go. I'm so excited, and I just can't hide. I'm out of lose control and I think I like it. I'm so excited, and I just can't hide. I know, I want you. We shouldn't even think about the most. Sweet memories will last a long time. We'll have a good time, baby, don't you worry. And I wish to play in Rome, but they're just fine. We'll decide, we just can't hide.
kid, jebe hlas, look side, and I just can't hide. I know, I want you. Ba-ba-da. Už mi to ide. I want to love you, feel you, wrap myself around you. Please you, please you. I just get it up in life. If you move real slow, I'll get it, go. I'm so excited, and I just can't hide. I roll, like, I think I like it. I'm so excited, and I just can't hide. I know, I want you. Woo! What you do to me? You got me burning up. Oh, love. How did you get to me? I've got to give it up. Oh, love. I'm so excited, and I just can't hide. I'm all about all the loose control, and I think I like it, yeah. Wow, priatelia, ty koko, zvládli sme to možno na výbornú. Tá druhá pesnička, I Will Survive, ma trošku domýlila, lebo bola dosť rýchla. Túto pesničku som dlho nepočul, tak ma to mýlilo. Docela ma to mýlilo, čo mi vadí, lebo čakal som lepší úspech odo mňa, lebo akože ja som frajer v takomto spievaní. Nehovorím, že som profesionál, lebo že si idem teraz hladkať, že som úplne super, ty kokos. I Mr. Tessa sa občas vutne, musel som si zahodiť vlas, umeli čo to bolo. Priatelia, ja som si to neskutočne užil. Toto bol pre vás taký špeciálik, že za 400 odberateľov, ja si toto už dám dole. Bol to pre vás taký špeciálik za 400 odberateľov, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Je to pre mňa dosť veľké číslo, ja si to vážim, že ma podporujete, že ste tu so mnou. Bolo toto pre vás také poďakovanie, ešte raz vám za to ďakujem. Ak by ste náhodou chceli len tak niekedy randomne, že wow, do piči, páčilo sa mi to, správo voľaké ďalšie pesničky, že kľudne spravím aj nejaké modernejšie, ktoré teraz frčia. Rap, neviem, na rap by som sa nedal, lebo neviem to moc takto rýchlo hovoriť. Ja som si to užil, bola to halus, bola to sranda, mne sa to osobne veľmi páčilo. Bolo to také dobre, také odreagovanie, lebo žiadne video už v dlhej dobe sme také puče s mikrofónom. Musím to takto, aby som bol frajer. Takže dlho sme nemali nejaké také video, kde bola nejaká to random pičovina. Proste ozaj, toto je pre vás špeciál za 400 odberateľov, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Dúfam, že budeme stále raz ďalej. Oh yeah. To bol menší beatboxík na záver, tak dúfam, dobr dele. Bože, s mikrofónom posraním. Chuj. Na hovno to dneska robia tie veci. Všetko to robia Čínanci. China. Pozor, dobre. Dobre, stop, Devilin. Ešte raz, užil som si to, bola to sranda. Druhá pesnička, tam si to trošku zamotali, lebo to išlo dosť rýchlo. Toto som nepočul roky. Toto I'm so excited. Ale myslím si, že aj tak to bola sranda. Ja viem, trošku mi to utekalo. Najlepšie sme asi dali One to Break Free, lebo to som počúval dosť často aj teraz v poslednej dobe. Ešte raz, díky, že ste tu boli. Ak sa vám to páčilo, určite hoďte like, okomentujte. Napíšte mi, že by ste chceli ešte niekedy takto random, aby som urobil takéto karaoke, že proste to budem čítať ceskom a budem vám to natáčať, lebo ma to bavilo, je to úžasné, keď tak mi napíšte nejaké pesičky do komentára. Ešte raz, toto je pre vás poďakovanie za 400, za čo vám veľmi pekne ďakujem a dúfam, že budeme stále stúpať do výšin. Je to vo hviezdách, Palino Habera mal pravdu. Takže ešte raz díky, že ste to boli, že ste to sledovali, ak ste sa pobavili, dúfam, že ste sa teda pobavili. Akože ja som spievačisko veľký, čo vám poviem, ale proste pri týchto dvoch pesničkách som sa zapotil. Dobre, ja sa vám vylúčim ešte raz, díky za 400. Ak budete chcieť ďalšie časti alebo len tak, napíšte do komentáru a ja sa vylúčim. Majte sa pekne. Do skorého videnia, brácho.